Tak ja vás všetkých zdravím u ďalšieho videa. Porast máme ukončený, balíme lanovku, takisto aj harvestor. Dneska sa budú voziť dĺžky, tak aby sme nezavádzali. Nepôjdem s tebou, načo? Nie, podlož radšej aj pod koleso, volačo. Joži ide zaniesť lanovku dole pod cestu, aby nezavádzala pre auto. A Marek cupita za ním takisto, harvestorom. Na tento rok prácu pre Štátne lesy máme ukončenú. Do konca roka stiahujem LKT-čku do ďalšieho porastu, kde máme cez 3000 kubíkov. Takže tam to bude práve podľa mňa až do konca roka. Anička so Štefanom pôjdu domov. Na Aničke treba pomeniť oleje, spraviť takú nejakú údržbu, keďže zás nebola dlhé roky doma. A trošku si pooddychujú. Tak, my máme mašiny schované. LKT-čku prevážame sem dole, keďže som zabudol doma papiere a myslel som si, že auto príde pre nás až sem. Ale majster má ešte nejakú robotu, tak LKT-čku prevezieme tam, kde mu parkuje podval, aby sme potom nemuseli zbytočne ísť sem po obede. Kým čakáme na Jožiho, tak aha, medzi tým nakladajú štvorky. Aspoň máte podívanú. Tu chvíľočku počka, ideme domov zobrať papiere a kúsok ju prevezieme po svojich po ceste a potom pôjde na podvalníku.
Tak ahojte, my vás zdravíme s Marekom, s Jožím už na sklade, išiel stiahnuť prvú fúru. Tuto mu upratujeme smreky, ešte čo mu zavádzali pri otáčaní. Tu má jeden, tu nás čaká druhý a vlastne celý vrch hore ideme robiť taký pas. Tak, poďme na to, dochystať mu do ďalšej. Dobre, no ešte raz, dobre. Čakaj. Môžeš. Keď si cuvneš, tak aj si to vybehneš. Môžeš. Hej. Dobre, kde si asi. Ani. Bolo nakopané asi na jednej strane. Dobre, ja som počul. Preto pomenie, však sú pekné, pribúda. Môžeš. Videl si tú mušku na ten kolík? Dobre, počkaj, zareže ho. Nerob nič, čo. Pekne. Pekne. Jaj.
Ok, stačí, stačí. Ešte trošku otrvím. Potom ešte si ich daj, lebo ich ma zaštítam. Ajem to. Počkaj. Môžeš. Už ich máš, dobre ich máš. Áno, buzerov náha. Tak ešte ešte chodím na to dole, náhadám buzerov. Opačne sa na to, či zaštítam na opačnú stranu. Tak, ešte, ešte, tak. Už ho máš pekný. Ešte namotaj. Aha, viem. Hej, hej. Ešte neviem, či mi tam je nikto neorežaný. Na čo poťahni. Ešte sa veľká hlina ťahá. A ďal si išiel hore. Ešte keď tak si trochu môžeš dať do navijaka, nech ťa toľko nekopú. Máš tam 5 metra, ešte môžeš. Ešte môžeš. Dobre, tak. Tak myslím, že to by bolo pre dnešné video všetko. My sa s vami lúčime, pravda Joži. A vidíme sa opäť zajtra. Pokračujeme ďalej tu. Toto sme už spravili. Zmladenie ešte ako tak drží. Tak vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.